Ahojte, ja som Kristína a tento víkend strávim s mojou rodinou v hoteli Montfort. V tejto videorecenzii vás prevediem celým pobytom. Ukážeme si wellness, raňajky, izby s nádherným výhľadom, ale taktiež sa zahráme aj na gastrokritikov a ochutnáme pár špecialít od šéf-kuchára. Poďme si najprv niečo povedať o hoteli a o mieste, kde sa tento hotel nachádza. Hotel Montfort sa nachádza v krásnej dedinke Tatranská Javorina. Povedzme si niečo zaujímavé o tomto hoteli. Tento hotel pôvodne vznikol pre vládne rokovania. Zaujímavou miestnosťou v tomto hoteli je tento červený salónik, v ktorom bolo podpísané rozdelenie Československa. Ubytovaný tu bol aj známy a kontroverzný Fidel Castro. Hotel bol najstraženejšie miesto vo Vysokých Tatrách do roku 1989, pretože sa tu stretávala vládna špička komunistickej strany. Súčasťou hotela je tento prezidentský zámoček, v ktorom sa aj dnes často ubytovávajú naši prezidenti. V okolí hotela Montfort nájdete krásne turistické trasy, ako je výstup na Rysy alebo prechádzka Javorovou dolinou. Poďme sa teraz pozrieť, ako vyzerá náš apartmán. Izba je naozaj krásna. Teraz sa nachádzame v prvej miestnosti, kde máme gauč. Pôsobí to ako obývacia miestnosť, ale poďme sa pozrieť na výhľad. Ten je tu naozaj najkrajší. Nič krajšie dnes neuvidíte. Poďme sa teda pozrieť na našu spálňu. Ako môžete vidieť, máme tu priestranú posteľ a máme tu taktiež aj postielku pre našu malú dcerku. Na čo sa ale teším najviac, je keď sa ráno zobudím a pozriem sa na tento nádherný výhľad. Samozrejmosťou je hotelový župan a papuče do wellnessu. V izbe teda nájdete všetko potrebné pre váš komfort, veľká priestranná posteľ, postielka pre vaše bábätko, gauč pre oddych, ale čo je najkrajšie, tak je samozrejme ten výhľad. A čo s voľným časom? Jednou z možností je aj hotelové wellness. Poďme sa teda pozrieť, ako to tu vyzerá. Takže vo wellnesse nás čaká knajpov chodník, bylinková sauna, ale aj soľná sauna. Máme tu aj výrivku a samozrejme priestor na oddych. V tomto wellnesse sa nachádza celkovo až 5 saun a medzi nimi je napríklad aj táto zaujímavá kvetinová sauna. Pre odtužilcov tu je samozrejme aj ochladzovací bazén. Súčasťou wellnessu je aj tento bazén s perfektnou šmyklavkou, ktorú si užijú deti, ale aj dospelí. Ale pozrite sa na ten výhľad, ktorý si môžete užiť priamo z bazéna. Po wellnesse sme ale vyhľadli a je čas presunúť sa do reštaurácie. Dnes nás čaká 5-chodové zážitkové menu od šéf-kuchára. Večera začala sladkým drinkom z lokálneho Tatra Tea. Nasledoval príhovor šéf-kuchára so živou hudbou a hneď na to sme sa pustili do degustácie. Ako predjedlo sme mali lokálny kozí syr s variáciou jablk, cviklov a žeruchov. Polievka bola zatiaľ najlepšia, akú sme v živote mali. Hráškový krém so sumcom, slaninkou, kváskom a mikrobylinkami. Hlavné jedlo bola jahňacia kotleta s koreňovou zeleninou a omáčkou. Prvý dezert bol odpaľované cesto s jahodovým pyré a ako posledný dezert nás čakala tartaletka s bielou čokoládou, ovocím a prosekové želé. Čo musím pochváliť je aj osobný prístup, kedy vás pri večeri odfotí fotograf a spolu so záverečným drinkom dostanete aj pamätnú fotografiu. Za toto palec hore. Keďže nám večera veľmi chutilo, tak sa nám podarilo odchytiť šéf-kuchára, ktorý nám o tejto večeri a o celkovom varení povie viac. Moje meno je Martin Kolník, varím tu asi voľakých 6 mesiacov a som teda veľmi rád, že sa vám táto večera páči, nakoľko teda bola zložená z takých mojich obľúbených ingrediencií, keďže ja varím tak vždycky tak typicko pre ten región, alebo sa snažím približiť aspoň surovinami, čo sa týka toho kraja, tak by som to nazval. Čiže aj ľudia, ktorí vlastne prídu na tú degustačnú večeru, zažijú taký zážitok, že už tu majú aj spárované s vínom, majú tam suroviny, ktoré sú vlastne tradičné pre tento kraj, ako napríklad teraz sme v Tatrách, čiže kozí syr, prípitok tatranský, že to je také spojenie tých chutí, ktoré vlastne je pre tento región taký ideálny. Je tu veľmi široký výber jedál, hlavne čo sa týka bufetov a večerí. Máme riešené, čo sa týka à la cartovo, čiže môžu si vybrať z jedálneho lístka, alebo potom máme pestrý výber bufetu, si myslím, že je tam 5 jedál, 4 prílohy, dezerty, polievočky, takže každý si tu nájde, si myslím, že to svoje. Poďme sa teda presunúť o pár hodín ďalej. Poďme sa pozrieť, aké raňajky nás čakajú tu v hoteli. Raňajky sú formou bufetu a na výber máte v rámci studeného bufetu rôzne syry, šunky, salámy či ovocie. V teplom bufete vás čakajú rôzne variácie vajíčok, párok, klobások, slaninky či iných pochutín.
Samozrejmosťou sú aj rôzne sladké dezerty, zákusky či sladké pečivo. Nechýba ani kvalitná káva a ďalšie nápoje. Raňajky naozaj super, vyberie si každý. No a pár slov na záver nášho pobytu. Ak sa chystáte do Tatier a hľadáte hotel v krásnom prostredí, s bohatou históriou, kde viete poriadne zrelaxovať a zažiť kvalitnú gastronómiu, hotel Montfort môžem len a len odporúčiť. Rezervujte si takýto pobyt aj vy a presvedčte sa na vlastné oči.